Čaute majstri, okamžite k obrazovkám zavolajte svoje manželky, priateľky a ak môžete aj milenky. Mám tu pre vás totižto zariadenie, ktoré sa zíde do každej domácnosti, či už na čistenie interiéru auta, kobercu, gauču, proste čohokoľvek na denné používanie. Je to vysávač a extraktor, teda tepovač značky Parkside. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme 100 ml tekutého čistiaceho prostriedku na prvé odskúšanie. 2 metre dlhú plastovú hadicu s koncovkou pre napojenie sa k vysávaču a koncovkou pre napojenie sa k čerpadlu, ktoré bude pomocou ovládacej pištole dávkovať prípravok na znečistenú plochu. Dvakrát predĺžovací adaptér, ktorý slúži nielen na vysávanie, ale aj na aplikáciu čistiaceho prostriedku. Preto sú tu dva priemery, dva kanáliky hrubší pre odsávanie extrahovaného materiálu a tenší s rýchlospojkou na aplikáciu práve čistiaceho prostriedku. Je to beznástrojovým systémom, predĺženie týmto spôsobom približne o 90 cm. Je to celoplastové vyhotovenie, ktoré sa mne osobne zdá byť trošku slabšie. Dizajn, spracovanie a aj ergonómia je v cene 100 €, podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Základom pre dobrú ergonómiu a používanie je určite dlhý sieťový kábel na 230 V s dĺžkou 7,5 metra. Prierez vodiča je tu 2x1 mm. Spolu so stácou hadicou 2 metre to tvorí 9,5 metrový akčný rádius, čo je výborné napríklad aj okolo auta. Taktiež je tu organizér pre zavesenie sieťového káblu a pre jednoduché používanie a prepravu madlo pre jednoduchší transport. Pre ovládanie z hornej strany máme tlačítko zapnutie extraktoru, teda vysávača, a tlačítko pre zapnutie čerpadla pre aktiváciu čistiaceho prostriedku. Rýchlospojka pre napojenie sa k čerpadlu a otvor pre napojenie sacej hadice. 20-litrová kovová nádoba pre zbieranie či už prachu s použitím sáčku, ale kľudne aj na mokré vysávanie. Taktiež je tu otvor pre vypustenie nádoby s objemom 20 litrov. Vzadu osadená 4-litrová nádoba pre naplnenie čistiaceho prípravku s mierkou o stave naplnenia a madlo pre jednoduchší transport. Otvoriteľné veko pre doplnenie čistiaceho prípravku, pretože integrované čerpadlo je schopné aplikovať až 1 liter čistiaceho prípravku za minútu. Motorová jednotka je proti nečistotám ochránená takýmto pénovým filtrom. Je to aspoň niečo. Samozrejme je ochránená aj plavákom pre stav naplnenia 20-litrovej nádoby. Je tu príkon 1600 W a sáci výkon 250 AW, čo by malo byť dosť na bežné používanie a čistenie rôznych materiálov. V balení nájdeme množstvo príslušenstva ako štandardný prípravok na bežné vysávanie. Je tu aj integrovaná kefa a taktiež stierka. Úzky celopriehľadný prípravok na čistenie napríklad čalunenia alebo určite dobrý na čistenie sedadiel v osobnom aute. Široký prípravok na čistenie a extrahovanie napríklad s kobercov, taktiež s priehľadným vekom. Úzka štrbinová hadica vhodná na čistenie detailov okolo auta. Ďalší úzky prípravok na čistenie čalunenia. 4 otočné kolieska o 360 stupňov pre jednoduchý pojazd. Samozrejme užívateľský manuál. A jedno vrecko pre suché vysávanie. Ako môžeš vidieť, zberná nádoba je kompletne celoplechová, nie je to nehrdzavajúca oceľ.
Na extraktore je umiestnených zo pár organizérov, napríklad na sieťový kábel a množstvo prípravkov, ktoré môžeš uložiť a mať tak jednoducho pri sebe. Bohužiaľ ale na sáciu hadicu prípravok pre odloženie nie je, takže ho musíš skladovať niekde, napríklad v nejakej krabici. Taktiež tu nie je prípravok na uloženie predĺžovacieho adaptéru. Ďalej sa pozrieme na hlučnosť. Tu je potrebné zapínať motor v poradí. Najprv motor, potom čerpadlo. Vypnutie je presne v opačnom poradí. Najprv vypneš čerpadlo a potom elektromotor. Hlučnosť elektromotora na vzdialenosti 2 metrov je približne do 90 decibelov, spotreba do 1600 W. Pri extrahovaní je na hornom veku vidieť jemne prehýbajúce sa plastové časti. Je tu 2 metre dlhá sácia hadica. A teda je to zariadenie 2 v 1. Znamená to, že prvým tlačítkom zapínaš hlavnú časť ako vysávač. Ak zapneš aj čerpadlo, vtedy umožní pomocou 6 mm integrovanej hadičky, ktorá je upevnená na svorkách každých 30 cm, aplikovať čistiaci prostriedok. Funguje to jednoducho. Zatlačením spustíš aj aplikáciu čistiaceho prostriedku a jednoducho pomocou vysávača môžeš jedným ťahom rovno aplikovať a ťahom aj čistiť materiál. Je to veľmi jednoduché. Jeho celková hmotnosť aj so sieťovým káblom s prázdnymi nádržami je 6,8 kg. Na úvod som si pripravil 10 litrov vody a prázdnu nádobu. Vyskúšame, za aký čas odsaje celých 10 litrov. Myslím si, že to bolo veľmi rýchle, za pár sekúnd takmer úplne všetku vodu. Donesem ešte ďalšiu a uvidíme, kedy sa vysávač zastaví. Takže máme tu ďalších 10 litrov. Mohol si sledovať z druhého vedierka, absorbovalo približne polovičku, takže 20 litrová nádoba je naplnená a teda plavák zaznamenal hladinu vody nebezpečnú pre poškodenie elektromotora a sanie sa jednoducho zastavilo. No a vypustenie extrahovanej vody je veľmi jednoduché, bez nutnosti demontáže horného veka. Nádoba je naplnená čistou vodou po maximum 4 litre. Teraz vyskúšam prietok čerpadla pri aplikácii prípravku. Ďalej tu mám časť sedadla z auta, kde je vidieť množstvo častí, ktoré sú fakt silno znečistené. Takže si to vyskúšame ako celok očistiť a uvidíme výsledok.
Do ďalšieho dňa som sedadla nehal vysušiť v interiéri domu a môžeš vidieť ten výsledok čistenia je za mňa celkom dostačujúci. Niekde sú ešte jemne vidieť nejaké tie škvrnky, takže by sa to mohlo na niektorých miestach pretepovať ešte raz a bol by to úplne perfektný výsledok. Poďme sa ale teraz pozrieť na to, aké nečistoty sa dostali práve do extraktoru. Takže toto je kal, ktorý tepovač dokázal odsať z práve týchto iba dvoch častí sedadiel osobného automobilu. Je to naozaj extrém, čo sa v tých sedačkách naozaj nachádza. Takže môžeš vidieť, toto je vyextrahované iba z týchto dvoch častí sedadiel. A za mňa perfektný výsledok čistenia. Pre mňa je zaujímavý práve tento prípravok, ktorý je na čistenie kobercov a rôznych iných materiálov, kľudne aj ušľachtilých, napríklad aj čaľunenia, pretože kefu so stierkou môžeš zdemontovať a plastovou časťou môžeš kľudne extrahovať materiál z čaľunenia, ale práve táto stierka s kefou je podľa môjho názoru celkom dobrý nápad pre mňa do dielne, kde si môžem jednoduchým spôsobom umyť a zároveň povysávať betónovú podlahu. Pre test funkčnosti odsávania tepovača som si pripravil starý madrac, na ktorý aplikujem rôzne ingrediencie, ktoré sa vylievajú v bežnej domácnosti, či už na stoličku alebo gauč, a sú kameňom úrazu, že to potom z gauču alebo z čaľunenia nejde dole, takže máme tu kávu, kofolu, teda Pepsi, nejaké vajíčko, kečup, víno, cviklovú šťavu, lekvár, nutelu. Vyskúšam to aplikovať na rôzne časti madraca a uvidíme, ako sa podarí vyčistiť jednotlivé materiály. Takže poďme to aplikovať a necháme to pôsobiť približne pol hodinu. Teraz to nechám pôsobiť približne 1 hodinu. Zatiaľ si pripravím čistiaci prostriedok. Ja používam už niekoľko rokov práve tento značky Kercher. Kupujem ho vždycky v 10-kilovom balení, pretože sa to oplatí o mnoho viacej. Dávkovanie podľa mierky, približne podľa oka je to nejakých 40 gramov na jednu nádrž. To mám odskúšané, to absolútne postačí. Tu je potrebné ale ten práškový prípravok dobre rozriediť s teplou vodou a až potom ho aplikovať na materiál, pretože by mohol zanehávať škvrny a samozrejme je potrebné, nech sa poriadne roztopí v horúcej vode. Po 1 hodine máme takmer úplne vstrebané rôzne ingrediencie. Myslím si, že to znečistenie je naozaj dostatočné, nie je len povrchové, je naozaj hĺbkové. Takže si to vyskúšame vyčistiť. Ak je plocha znečistená silnejšie, je dobré čistiaci prostriedok nehať určitý čas pôsobiť. Ja to ale vyskúšam
okamžite. Tu je vidieť, že na 2 ťahy dokázalo vyextrahovať poriadne veľa materiálu. Mám tu ale nejaké zvyšky brusnicového lekváru, ktoré si pozbieram a tak trošku začali upchávať túto drážku, takže si to vyberem a určite nie je na škodu pri tepovaní použiť aj nejakú tú kefu. Myslím, že tento výsledok je za mňa na recenziu finish. Čo sa týka extrahovania čistiaceho prostriedku a materiálu, môžeš vidieť na niekoľkokrát odsaté a na servítke je vidieť iba minimálnu vlhkosť. Znamená to, že to vysušenie bude pomerne rýchle. Stačí nehať fúkať ventilátor na madrac a myslím, že za 2-3 hodinky je úplne suchý. Teraz sa pozrieme na vyextrahovanú kvapalinu. Dobre. Na čistenie som aplikoval približne 1,5
nádrže, to znamená niekde okolo 5 až 6 litrov a je vidieť, koľko vody som odsal. Tak a máme tu záver recenzie. No a čo poviete, gazdinky a majstri, oplatí sa vám na bežné domáce použitie práve takýto tepovač v cene do 100 eur? Ja si myslím, že áno. Ak si to myslíš aj ty, alebo nie, kľudne mi to napíš dole do komentáru, ale ja som sa presvedčil o tom, že za tie peniaze je to naozaj slušný stroj, ktorý má výbornú saciu silu, taktiež perfektnú aplikáciu čistiaceho prostriedku, tomu niečo vytknúť, čo sa týka konštrukcie, spracovania dizajnu, myslím si, že je fajn. Určite sa mi veľmi páči aj ten vypúšťací otvor, je to praktické, nemusíš odpájať celú motorovú jednotku, demontovať nádrž s čistiacím prostriedkom, jednoducho to otvoríš, vyleješ do umývadla alebo kamkoľvek a môžeš ďalej pokračovať v práci, takže to je určite veľmi praktické. Čo sa týka príslušenstva, úzka hubica funguje perfektne, vyskúšal som na sedačkách auta, široká hubica taktiež funguje perfektne. Tento predĺžovák, áno, je plastový, takže opatrne, s citom na ňo. Netreba to tlačiť, pretože sa to môže zlomiť a ťažko povedať, ako sú dostupné náhradné diely. Takže to je ten jediný mínus, ktorý tu je vlastne, že ťažko povedať, ako sa dajú kúpiť náhradné diely, keď sa niečo poškodí. Ale myslím si, že za tie peniaze je to super výrobok, ktorý nájdeš na lidl.sk dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom. A odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!